Ja by som chcela tiež takto sa vyjadriť, pretože som na dôchodku, mám čas sledovať politiku a niekedy možno aj na úkor svojho zdravia, tak poviem, pretože sledovať tie tlačové besedy, ktoré dávajú v televízii a počúvať každé jedno vystúpenie s tým, že na vine je Matovičová vláda, pretože rozhajdakali Slovensko a oni musia všetko proste teraz riešiť. Ja poviem svedectvo svoje. Na dôchodok som išla s 370 eurami po 42 rokoch v školstve. Pár eur nám ako Ficová vláda Smeru zvyšovala dôchodky. Akurát za vlád vašich od roku 2020-2023 mi skutočne dôchodok šiel hore. Dostali sme ako dôchodcovia 300 eur za očkovanie. Budem hovoriť tak, ako to cítim ja. Dostali sme rodičovský dôchodok. Dostali sme proste aj 13. dôchodok, s ktorým sa oni tak vychvaľujú každým razom, koľkokrát vystupujú. Ale aby som nehovorila len ako za dôchodcov, mám deti, mám vnúčatá a viem, že aj oni mali. Dostali oveľa vyšší rodičovský ako príspevok, dostali rodičovský bonus. Ako mám vnúka vysokoškoláka, ktorý nemá ani 1 euro. Zrušili aj tých 50 eur, ktoré dostávali, zrušili aj to. No a prečo to hovorím? Hovorím to preto, že ľudia majú veľmi krátku pamäť, skutočne. Treba to pripomínať dennodenne. Niektorí to proste vedia a nechcú to počúvať, pretože keď takto sa rozprávam so svojimi rovesníkmi, tak ja nesledujem politiku, ja nepozerám správy. Mňa to nezaujíma, ale všetci vedia proste, že najlepšie je Smer, najlepšie je, neviem, skade to vedia. Ja môžem povedať, že skutočne až na úkor svojho zdravia tú politiku sledujem, ale robím to preto, lebo mám deti, mám vnúčatá a chcem, aby žili v spravodlivom a proste v spravodlivom štáte, kde za skutočne prácu svoju dostanú aj odmenu takú, aby mohli spokojne a pekne žiť.